Viac raz som mal príležitosť poďakovať sa Pánu Bohu za všetky tie dobrodenia, ktoré od malička som dostal a teraz na staré kolena si cítim ako za povinnosť poďakovať sa mu za ne. Priblížiť svoju mladosť. Už je to pre mňa pomaly aj dosť namáhavé, lebo pamäť sa už poberá. Ale myslím, že tieto podstatné veci, čo som tak v živote vykonal, malo taký smer k niečomu, čo Boh riadil a ja som sám bol tam teda naozaj len tým vykonávateľom tej Božej vôle. To, čo ma tak viaže k Salesianom, je ten moment, že od malička som mal povahu dosť takú športovú a mal som rád šport. A aj keď som v Novákoch, kde som sa narodil, mal blízko kostol a častejšie som chodil aj ministrovať. Rodičia neboli nejakí zámožní, boli sme roľnícka rodina, malorolníci. A v tom čase sa zdôrazňovalo, keď začali chýbať profesori, ktorí odišli do Čiech v tých rokoch 39. a nasledujúcich, sa potrebovalo vychovať si aj inteligenciu z jednoduchého roľníckeho prostredia, pretože my sme mali málo slovenskej inteligencie a jednoducho začalo sa robiť nábor aj medzi roľníckymi deťmi, aby sa venovali štúdiu. Mali sme nedaleko Novák v Prievidzi, kde bolo štátne gymnázium a samozrejme, aby aj rodičia mohli utiahnuť tie náklady, ktoré s tým boli spojené. Pomáhala nám aj bábka, u ktorej som vlastne strávil potom väčšinu života. Takže možno som ochudobnený o ten priamy kontakt so súrodencami a teda s rodičmi v tých rokoch, ktorých som mohol ešte teda naozaj v tej rodine načerpať viac, pretože potom som bol taký paholček u starých rodičov a detko boli richtárom vtedy, pravda, to bola veľká šarža ako richtársky syn alebo vnuk, tak som bol často prítomný aj na takých stretnutiach týchto urbárnikov, ktorí teda riadili vtedy ten život. A už keď prišli, tak stretli sa, samozrejme, nebol nejaký obecný úrad alebo čo, ale sa to robilo všetko v izbe toho richtára. No a už ja som tam patril ako chlapec malý do partie a už sa ma vždy teda vypitovali, naťahovali. Tak, Lojsko, koho máš najradšej? No, Ježiška a Hlinku. No, a čo nám dáva Ježiško? Ježiško nám dáva chlebíček. A Hlinka? Slobodienku. Takže som vyrástol v takom ovzduší, kde aj tá národná stránka bola teda kultivovaná a od malička som mal teda aj také zážitky, že keď išlo o autonómiu Slovenska, to bolo v 38., keď išlo o autonómiu Slovenska, tak prišli také letáky a ja som bol ako poslík pána Richtára, tak som to všetko poroznášal. To boli tieto plagáty o autonómii a teda ešte pár asi mesiac predtým, jak sa všetko rozbehlo. A týmito letákmi sme chodili po dedine a sme to rozdávali teda občanom. A jeden z našich chlapcov bol práve syn žandára v dedine a ten bol Čech. Keď to prečítal o autonómii, hneď za nami šiel. Z domu do domu sme museli chodiť a teda vypytovať letáky naspäť. A potom mali sme mať z toho súd, teda, že teda sme proti Československej republike a rozdávame materiály. Tá rodinná výchova bola v takom zmysle aj kresťanskom, aj národnom. Ale v takom zdravom národnom, neboli to nejaké vylomeniny, ale naozaj sa žilo z tých základov rodiny a v tých základoch rodiny boli okrem viery aj vlastenecká blízkosť. Chodil som pravidelne potom teda do gymnázie do Prievidze a po 5. ročníku prišiel jeden žiak zo Šaštínskeho ústavu
A pýtal som ho, či by som nechcel ísť za Salesiána. A reku, a čo je to? No, ja som síce čítal Don Bosca kedysi, no ale tak nevedel som to nejak ešte tak prehlbiť. No ale tak už keď som mal tých 15 rokov prakticky, tak už som začal rozmýšľať aj o tom. No a povedal, že pozri sa, my tam máme možnosť hrať sa. No tak ja ako športový typ som sa hneď chytil toho. No reku, pozri sa, no tak keď je to tak, ako hovoríš, tak pôjdem aj ja. Tak, ale ja, reku, ja nemám skúsenosť v tom, ja som dedinský chlapec, takže no neboj sa, ja ti to všetko zariadím. No, takže som sa dostal takýmto spôsobom do kontaktu, vlastne čo sú Salesiáni, kto sú Salesiáni. A on hneď zvolia, vieš, ja napíšem aj žiadosť za teba, aby si nemusel, a ja im to vysvetlím. Ja, no, tak dokonca poslal žiadosť, prišla odpoveď, aby som došiel na skúšky. Vtedy bol dostupný pán Vizvári ako riaditeľom školy, tak už ma priviezol ten mládenec teda a hovorí, že tu je ďalší žiak. No a že teda do ktorej, akože teda pôjde do prvej triedy. Nie, že on ide do, už má piatú vychodenú, už piatú gymnáziu. Jako? To, tak potom my ho nemôžeme prijať, lebo my tu máme len po piatý ročník v šaštine. A šiesty nebudeme otvárať za jedného žiaka. No tak jediná možnosť je, že tu zostane jeden rok ako na skúšku, či teda je schopný a hodný, a potom pôjde do noviciátu a ďalej. Ale nakoľko v noviciáte treba prerušiť jeden rok, tu treba byť jeden rok, aby sme ho poznali, a dva roky sa v gymnáziu nemôže prerušiť, tak sa musí rozhodnúť. Alebo bude opakovať dobrovoľne ročník, alebo teda nebude z jeho prijatia nič, lebo keď nemáme potom záruku, teda ako ide, tak musíme mať tú skúšobnú, ten skúšobný čas. Kde to bolo jedno roku, však aj tak sa nebudem musieť učiť rok, si opakujem to, čo som už sa učil, tak som hneď pristal, že budem opakovať ročník. A v tom čase prišiel aj Don Tirone, chodil vtedy na také návštevy a prechádzal šaštínom. A som stál práve za ním, ako už keď sme robili fotografiu. A pán direktor sa ho pýta tak žartovne, že tento sa hlási do noviciátu, tento malý. Sa pozrel Don Tirone a hovorí, no, dobre, dobre, bene, bene. Ja som síce veľa toho nerozumel, no, ale aspoň toľko, že to nejde ďalej. A ja som bol taký typ, trošku by som povedal, zvláštny. Nehovorím, že jak Dávid, ale teda som bol ryšavý a nie dybela späť to, nie, ale teda tak ma to tak potešilo, že teda to nebude prekážka, lebo vo všeobecnosti vtedy ryšaví nemali veľké sympatie, to bolo skôr na uťahovanie, ako dnes je to móda. Takže som sa dostal do noviciátu. Zo Šaštína, tak tam som si najviac zapamätal tie púte, pretože my, čo sme boli mladší, ja som už teda raz nemal veľa učenia, lebo aj tak som si už niečo pamätal ešte z minulosti. A musel som teda pomáhať aj tým, čo robili tie divadla pre pútnikov. A tak vždy sme dávali nejaké divadlo s náboženským obsahom a nejakú operetku. A tak som potom mohol byť účastný aj na tých divadlách, čo sme potom dávali jednotlivým pútnikom, ktorí prichádzali, a popri púti, ktorú si odbavili v bazilike, potom sme pre nich pripravili to náboženské divadlo, a bolo to pre nich naozaj taký zážitok, že popri tej náboženskej aj trošku kultúrnej činnosti videli, ktorá sa tam robila v ústave. Do noviciátu som sa dostal v tom šťastlivom roku 48. No, našťastie my sme, teda pán magister Babiak bol veľmi rozumný a o politike nám čo najmenej hovoril, takže nás nenechal príliš fantazírovať o politike. Takže nás bolo vyše 20 novicov a prežili sme naozaj krásne dni noviciátu, pretože tam bola blízo tzv. Abaciálka, v ktorej teda bolo plno stromov. My, sedliacky chlapci, keď sme sa dostali do prírody, tak sme boli doma. Takže
A pán magister to vedel tak občas, tak žartovne, že bolo zakázané kúpať, no ale ideme do Hrona, ideme si umyť nohy až po krky a zoberte si náhodou aj nejak, aby si... Takže nesmelo sa kúpať, ale nohy po krky bolo dovolené, tak sme si išli aj nohy po krky umyť. Ja som mal vtedy ešte detský hlas. Ja si nejaký, som bol trošku pozadu s tým vývojom, teda aspoň čo sa týka puberty. No tak som mal problém, pán asistent ma nemohol nejako zaradiť, keď som začal spievať, tak to bol soprán. Oni spievali už tieto a nižšie, no mne to nešlo nižšie. Tak vyššie, no, som píšťal a už reku, vyššie nevládem. Takže možno som prežil ešte tie roky, tak ani nie takým plným, by som povedal, plnohodnotne, lebo ešte som nie tak vekové, teda nebol na tej úrovni, ako by sa bolo čakalo, lebo v takom noviciáte samozrejme tam sú hodnoty, ktoré človek až neskôr pochopí. A tak ja som to bral trošku tak hravo. No ale tak som sa dostal, teda na konci noviciátu som mohol zložiť sľuby a do študentátu, vtedy sme dostali hody pri Galante, to nám darovala nejaká grovovka, lenže to bol dom, ktorý bol napoli zrútený a bolo ho treba prerobiť, prestavať. Takže miesto prázdnin sme išli teda do hodov a tam sme ponoviciát pripravovali. No tak tam bol taký spartanský život, sme sa umývali v takých sudoch, len čo sme si naplnili vodou. Ale tak malo to svoje kúzlo, zase že to bolo také dobrodružné. Ale už začali vtedy tie situácie obsadzovania domov salesianských. Predovšetkým školy padli, počnúť Žilinou, Michalovcami, Komárnom. Ešte nejakú sme mali. Samozrejme Šaštín, to bola škola. No ale tak to bola ako reholná škola, takže nebola štátna škola, takže tam sme zatiaľ držali Šaštín a nechceli sme sa ho zdať. Tak sme prešli z tých hodov dva kurzy, aby sme obsadili ústav, ktorý bol už dosť veľký, aby nám ho nezobrali jednoducho, takže už sme začali bývať tam. A samozrejme potom, keď došlo ku rušení všetkých domov, to bolo v apríli 50. roku, tak vlastne tam do Šaštína nás zviezli, my sme už tam boli teda ako, a potom ten deň, teda tú noc zo 14. na 15. zviezli tam všetkých Salesianov z celého Slovenska. Tak to bolo opísané už dosť v tej knihe Don Ernesta Zápisky sa pozamreží. Ako sa to potom všetko udialo, pravda, doviezli tam všetkých Salesianov, potom nám tam začalo školenie, teda, a mali sme možnosť, kto chcel, a išiel do kancelárie zapísať, že vystupuje z rehole, mohol odísť domov. No, tak samozrejme nikto sa neprihlásil a po 14 dňoch, teda z 20. 4. na 25. nás znovu nahodili všetkých na autobusy a odviezli do Podolinca. Tak to bola taká zaujímavá cesta, pretože to bolo na svätého Marka 25. a stretali sme stále po ceste procesie, ktoré išli ako požehnávať oziminy a tie vidia, nás bolo asi 10 autobusov po sebe, lebo nás bolo vyše 200. Takže prišli sme k jednej dedine vychádzala procesia, ideme do druhej, tam už sú, no, takže tí ľudia, keď videli toľkých kňazov, že čo sa to robí, oni ešte verejne sa to teda nehovorilo, ale už naši niektorí napísali na lístky, sme Salesiani, zobrali nás a nevíme, kam nás vezú, a už sme cez okno tak spúšťali, takže mnohí ľudia to potom, keď to zbadali, tak zostali celí zhrození, že teda čo sa robí, až potom sa dozvedeli samozrejme, že teda boli zrušené všetky rehole, nielen Salesiani, a vlastne už toho 14. na 15. už bol vlastne celý ten
proces rozbehnutý, ale na nás, Salesianov, nakoľko mysleli, že teda sme takí múdri a prejdeme do civilného života bez problémov, tak nám chceli dať takú, takú príležitosť. Ale tak potom teda sa to jednoducho dozvedeli všetci, najmä tí, ktorí mali Salesianov alebo v dome, alebo vo fare, alebo teda sa s nimi stýkali v školách, alebo kde sa vyučovalo náboženstvo. Tak dozvedeli sa o tom, že vlastne v republike nastala nová éra. Teda nie len 48. rok, ale 50. ešte väčší záťah. A potom v septembri to isté sa stalo pre rehole ženské, takže to bol taký tragický rok pre Slovensko. A náhodou som sa nachádzal v tom istom autobuse, ako bol dostaný pán Sersen František. A on chudák prežíval tú situáciu. On bol jeden z tých, ktorý vlastne sa zasadil naplno za to, aby sa Salesiáni dostali na Slovensko. On videl rásť postupne tie jednotlivé časti tých bývalých chlapcov, ktorí prišli do Ríma, do Perosa Argentina, ktorí prišli do týchto domov, kde už fungovalo a kde vlastne postupne sa stávali Salesianmi. A prežil vlastne ten zrod Salesianov či už v Šaštine alebo v ostatných domov. Sme mali 14 domov na Slovensku, takže on bol celý chudák z toho zlomený. A nám zasa Don Ernest, ako on je optimista, musíte ukázať, že teda nás nezlomí, musíte byť naozaj hrdý na to, že aj takéto časy prišli a my musíme vytrvať, myslím, ukážte aj druhým, že teda ste nie nejaký bojazlivý a nenariekate. Tak ja som to pochopil, že teda treba strúhať veselý ksicht a tak ďalej. Až na mňa pozrel Don Sersen a hovorí, chlapče, uvedomuješ si, čo sa deje a vieš, že to môže trvať aj 5 rokov? Som schladol a usadil sa pekne, rek už keď to tak prežívajú tí starší, nemôžem ich z toho nejako vyrušiť a reku, musím aj ja sekať dobrotu a musel som sa utíšiť. Ja som si to vlastne ani... Don Ernest mal takú povahu, že on vedel tak nátchnúť aj nás. Takže my sme to brali tak z vole, ale aj keď sme... ja som niesol napríklad panu Máriu pomocnicu kresťanov, sme si zobrali z tohoto, zabalenú do deky a sme si všetko teda aj Dombovská a niesli zo sebou, ako by sme išli niekde na nejakú vychádzku. Prvý raz sme šli po Tatry, sme sa báli teda, že už pôjdeme do Sovietského zväzu a teda pôjdeme ďalej niekde na Sibír. No ale tak v tomto Podolinci sme zastali a tam teda začala potom druhá fáza nášho pobytu. Na začiatku na nás kričali, revali, spávali sme teda niekoľký v posteliach na tomto. Až potom, kým sa to nenormalizovalo a doniesli toľko, koľko nás bolo, posteli a všetko. Ale čo sa týka vzťahov, tak jednoducho oni na nás znovu tlačili, aby sme sa čím skôr prihlásili, že vystupujeme z rehole, aby oni mohli povedať, že teda rehole neboli zrušené, ale jednoducho reholníci sa rozišli a teda není dôvod na to, aby sa udržovali nejaké rehole. Teda s týmto nastojením, najmä na tých starších, robili taký väčší nátlak, lebo vedeli, že vlastne my mladí sme ešte jednoducho, pokiaľ sme po kope, sme jedna ruka, jak sa povie, že s nami vôbec nezmôžu. A bolo to vidieť najmä, keď boli teda ten program toho dňa, Don Ernest to opisuje dosť podrobne, od raňajok, teda od rozcvičky až po večeru. Najprv sme sa teda museli pracovať. Keď už nebolo čo pracovať, tak my Salesiani samozrejme, neviem, kde sme zohnali jednu sieť a v tom voľnom čase, čo sme mali, tak sme začali hrávať volejbal. Celá táto sa stala, by som povedal, úplne neuveriteľná tá nálada. Tak ich to už až omínalo, no tak začali nám chodili sme tam, tam je krásny putnický
kostol, v tom sme mohli mávať, ten bol zavretý zvonku, tak tam mohli mávať kňazi svätej omše, vtedy ešte nemohla byť koncelebrácia. Postupne dozrelo jednoducho presvedčenie, mladých do 20 rokov bereme preč, aby sme ich mohli osobitne teda prevychovať. Tak ja som patril ešte do tej skupiny a je zaujímavé, že práve okolo sviatku, alebo okolo 24. sa to vždy tak zviezlo. Takže sme si nevedeli vysvetliť, že teda Panna Mária, ako nám to teda pripravuje a čo nám všetko pripravuje. Lebo naozaj my sme verili a sme sa chystali, to bolo apríl, chystali sme sa mesiac na tento, na oslavenie sviatku Panny Márie Pomocnice kresťanov. Maj sme prežívali v plnej nálade a naraz na 23. alebo 4. už, neviem presne. Mladí do 20 rokov vyzlieť z reverendy a položiť na posteľ, kde ste spávali a poverte si vaše veci, ideme ďalej. Tak prišli autobusy, do ktorých nás naložili a práve Don Ernest tam prežíva tú rozlúčku, práve to bol prvé delenie. Predtým zobrali direktorov a inšpektora, my sme o tom ani nevedeli, kde ani ako sa, kde sa nachádzajú. Ale už teraz sme sa teda všetci poznali a vedeli sme, že teda toto je zákerné otrhnúť, rozdeliť divide et impera. Takže nás zobrali a nemali sme možnosť inú, tak sme museli poslúknuť. Dostali sme také monterky, nie priamo monterky, ale také športové tieto obleky. A išli sme do kostolnej pri Trenčíne. Tam bol kláštor, myslím, redemptoristov, alebo neviem presne teraz, ktoré je rehole. Tých tam zobrali, samozrejme to boli prázdne priestory, tak tam začalo školenie. Tak mesiac sme boli vlastne tí, ktorí boli do 20 rokov na tomto školení a po mesiaci toho školenia, keď videli, že tam že tie umývanie mozgov nejak nefunguje a stále nás vyzývali, môžete odísť, podpísať. A bolo zaujímavé, že teda nám vytýkali, že sme mali, že sme špióni Vatikánu, že sme mali zbrane, že sme ohrožovali Československú republiku a všetko možné, ale stačilo podpísať, že vystupujem z rehole a bol slobodný. Takže nič, nemal nič z Vatikánu, nemal nič so zbraniami, nič, mohol odísť domov ako normálny občan. A pri tom všetkom sa to nedarilo, teda zostali sme pokope všetci a aj my Salesiani sme boli ako v jednej teda skupine. Novici sme boli osoby, totiž novici, tí tiež boli s nami. Aj potom teda postnovici. Prehľadá mladie, že sa vtedy začínala. Vtedy sa pripravovali vlastne tie terény a pripravovala sa vlastne tá hlavná teda čas, do ktorej mala byť teda zabudovaná tá betonová priehrada, ktorá mala teda udržať potom celú tú. Takže tie práce boli, ako teda povedali, že vy ste boli darebáci, vás v škole ste sa učili, ale nič ste nerobili, ste teda neschopní do života, vy musíte. No tak sme išli a sme teda pracovali a tí, ktorí to mali na starosti, tí pracovníci, inžinieri a čo ja viem čo, museli dávať vždy, aký výsledok si zaslúžia, teda ako tú prácu, na koľko percent to splnili tie úlohy. Teraz sa ukázalo, že teda všetko reholníci, tam boli aj niektorí civili, teda študenti, vysokoškoláci. A mali sme teda závodiť, no to samozrejme, víťazné vlajky boli vždy u reholníkov, tí sa len pozerali ostatní a to niekedy cez 100%, 200% a teda, že ukázalo sa, že tí Salesiáni alebo tí reholníci mladí, že to nie sú darebáci, ale že sedliackí synovia, ktorí vedia, čo je lopata, čo sú hrable a tak ďalej, takže sme im ukázali, že naozaj, my sme tam nezaháľali v tých, alebo že sme sa nechceli stať farármi, aby sme si teda pásli brucha, ako sa hovorilo, ale že naozaj sme cítili to povolanie ísť za tým ideálom, ktorý sme mali. A potom tam bol zároveň aj druhý moment. Oni povedali tak,
vždy ste slobodní a tak ďalej, máte ako nárok aj na nedeľnú omšu. Teda. Takže potom, keď prišlo, vždy pripravili program na nedeľu a už sa myslelo na to, teda aj vy sa zúčastníte. My sme sa poobliekali sviatočne, nastúpili pred túto podvlajku, zavelilo sa odchod do kostola. A všetci sme boli, tak nás bolo tam okolo 100, alebo aj cez 100 týchto z rozličných reholí, lebo sme neboli len saleziáni, tam boli aj jezuiti, tam boli aj verbisti. A keď sme nastúpili, všetci takí vyobliekaní s červenými baretkami a začali sme pochodovať cez tie ostatné. Práve sme šli takou cestou, že sme prechádzali aj cez ďalšie. To bol prvý tábor, druhý tábor a tak ďalej, boli v rade a išli sme smerom do Dubnice. Nie, do Púchova, prepáčte. Do Púchova. A po tej ceste celej sme spievali a tí všetci vybehovali z toho, čo sa deje ostatní. A najmä dievčatá, že a môže sa ísť do kostola? No však ty to vidíte, že ide. Tak oni začali sa všetky jaksi mobilizovať. No tak prišli sme do tohto, do Púchova a tam obsadili sme kostol, samozrejme celý, spovedelnice, tam boli kňazi, ktorí všetci sme sa spovedali. Všetci vyobliekaní v socialistických uniformách a všetko na svetu spoved, na sveté príjmanie, na omšu. Až raz pršalo jak z vedra na tej strane, kde sme mali ísť do kostola. A nad Púchovom krásne slnko, naraz Don Tuna to bol tedy taký odbojný, Don Hlinka to boli s nami, že členom zod obrátili sme sa a pochodom do Púchova. A pribehol tam jeden, nesmie sa ísť do Púchova, zastavil tých prvých. Druhá skupina obišla tú prvú a išla vedľa, pochodovali ďalej a spievali. Utekal za tými, tak keď vedeli, že si neporadí, tak nás nechali tak, samozrejme potom boli vyšetrovaní a čo ja viem. Ale ukázali sme, že teda nie sme ich hračkou, že si môžu s nami teda zachádzať, ako by nás už mali v hrsti. Aj to oni aj pochopili a preto po mesiaci aj najprv nás nechceli vyradiť. Postavili také baráky z plachiet, teda plachty natiahnuté, kde sme teda mali bývať, spávať, tam teda dosky, kde sme spávali. A už sme hovorili, tak ako, sme tu brigádnici alebo nie? Po mesiaci brigádnici vyraďujete alebo nevyraďujete? Ja to musíme sa spýtať v Bratislave na tomto úrade pre veci cirkevné. Čo my máme s úradom do veci cirkevné? Sem sme prišli ako brigádnici. No, my vami nemôžeme disponovať, vami disponujú tak. Nakoniec, teda asi 14 dní, alebo koľko sme si to v tých plachtách, tých barákoch, prečakali a prešli sme potom bolo veľké triedenie. Triedenie tí, čo mali nejaké teda prehrešky, tých dali nabok a tých, ktorí nezapríčinili si nejaké karhanie, tak dali zasa na druhú stranu. Jedni šli naspäť do kostolnej a ja som bol medzi tými poznačenými, som išiel do Pezinka. Tam mali zase tento systém. Prichádzali z Bratislavy prednášatelia, ktorí normálne mali teda preškoliť, teda vymyť mozgy tým, ktorí teda ešte boli takí ťarbaví, že im to nešlo do hlavy. No tak tam išli zaujímavým spôsobom na nás. Už keď videli, že tie prísne systémy neprinášajú veľkú túto veľký výsledok, tak začali nám zase dávať, chcete hrávať, budete hrávať, budete robiť večerky, budete toto. Iba, že sme si museli vždy odpočúvať toho prednášajúceho alebo diskutovať s ním, ale to sme už vedeli tak zvyknúť, že sme dávali len stále otázky a na nás neprišlo. No. Potom sme mali ísť ako domov. To bol náš cieľ, lebo už sme nemali kam ísť, ústavy neboli ani nič. Tak nám sľúbili, že potom spravíme skúšky z toho, čo sme mali tam a pôjdeme teda domov, keď zložíme skúšky. Lenže medzi tým začali naše skúšky, lebo od apríla sme nemali školu a už sme boli v auguste a začal september
A mali sme ísť do škôl, teda čo sme mali rozbehnuté, sme boli všetci tí posnovici, tak sextáni, septimáni a oktaváni, čo mali. A nič sa nerobilo. Ale tam, kde sme chodili predtým do Galanty, ten riaditeľ bol naozaj svedomitý človek. Povedal, keď prídete s ostatnými žiakmi, ktorí mali ako repetície cez tento, po prvých skúškach, mali ďalšie opravné skúšky, keď prídete vy, tak ja vám dám možnosť, tak ako im, spraviť si ročník, ktorý ste teda chodili. No a my, keď sme sa to dozvedeli v tomto Pezinku, tak sme išli za tým organizačným a hovoríme, pozrite sa, vy nás tu školíte, ale do školy nemôžeme ísť, lebo keď nepôjdeme tejto robiť skúšky, tak nemôžeme pokračovať v týchto. No tak najprv nechcel ani počuť, ale potom povedal, a môžete ísť, ale keď tu o 8 večer nebudete, dám vás doviesť policajtmi. Tak, Pane Bože, pomáhaj. Tak sme sadli hneď na autobus, teda na vlak a išli práve do Galanty. A tam sme, ako ten riaditeľ nás prijal a povedali sme, že pán riaditeľ, my o 8 musíme byť doma a máme skladať skúšky. Povedal, že povedzte sa, vy ste tu robili polročné skúšky, vás poznáme, spravíte teraz rýchlo písomky a hneď vás vyskúšame, aby ste mohli ísť na čas domov. Ja som ešte bol nedospelý, v tom zmysle, že ešte som nemohol ísť na vojnu, tak nás poslali domov a povedali, tak každé 2 týždne sa ohlásite na polícii, kde ste a budete tam pekne prichádzať. No tak to bol prvý aj posledný raz som prišiel teda na políciu doma v Novákoch a hovorím, že teda sa tu mám hlásiť a že chodím do Prievidze na školu. Brat mi vybavil, ale už bolo po septembri, už september skončil a riaditeľ povedal, po mesiaci školy už niekto nemôže začať ako riadny žiak, iba ako privatista. Tak mne to bolo ešte výhodné, lebo práve Don Ernest už začal tie organizované tieto stretnutia a potreboval niekoho, čo by mu teda robil aj takú spojku. Takže ja som síce chodil do školy, ale som nechodil. Takže ja som prakticky bol k dispozícii, kde čo potreboval. Prievidza, matúry, ja som síce chodil stále po Slovensku pre Ernesta, no ale išiel som na skúšky, však treba ísť na skúšky, tak ideme na skúšky. Prakticky som nebol pripravený, no ale tak niekedy, keď pán Boh dá aj sekera, či ak si motika vystreli, no. Tak som zmaturoval, dokonca z niektorých predmetov ja som sa sám čudoval, čo som mal naozaj veľmi slabé známky a napriek tomu teda matúra prešla. Takže to bolo taký polovičný zázrak, najmä na latinčine, teda som mal nejaký preklad, ten sa mi zázračne podarilo a úplne, jak keby som to bol počul do neviny, sa tento hovorí tomuto a ten tamto. Úplne som to mal, jak keby som to ešte jeho počúval a hovorím roku, to je nepriama reč, tam ten hovorí toto, tento hovorí toto. Sa pozerali všetci, no že ja by som ešte ako druhý z toho reáli, rozpovedzte nám teraz niečo o rímskych bohoch. Ja neviem, či som sa tak pomiatol, lebo čo úplne som zostal rímskych bohov, ani jeden mi neprišiel na rozum, tak hovorím, Zeus, to je grécky. Ešte niekého som strelil, aj to vedľa. Naraz si tam stane tento banický učeň, postaví sa. To by som rád vedel, ako môžete dávať na maturite otázky z náboženstva. Všetci zostali, pekne, už ste odpovedali, môžete ísť. Tak som si myslel, keby si ty vedel, komu si pomohol, tak by si zamdlel. No ale tak jednotka z latinčiny, čo som mal vždy najslabšiu známku, jednotka, a to mi pomohlo aj pre tie ostatné predmety, lebo už ma brali ako teda favoritu tohoto, takže nebolo to teda super, no ale tak na to, čo som venoval naozaj tomu tej príprave,
to bolo nezaslúžené, to padlo ako teda dar. Tak v decembri prišiel za mňou Dubovský, zajtra sa odchádza, chceš ísť za hranice? Ja nie, ja som o tom ani nie. Ak chceš, pozri sa, predstavení chcú, aby sme išli. Tak mi to povedz tak, keď chcú, aby sme išli, tak ideme. Dneska večer sa stretneme v Trnave na stanici a potom odtiaľ tak začala naša púť. Ako všetky ostatné, teda vedené Don Ernestom, to už bolo pripravené. S nami tajne šiel aj biskup Hnilica, ani sme nevedeli teda, kto je to, čo je to biskup. Videli sme, že nám slúžil omšu, ale nepoznali sme ho bližšie, takže až potom som sa dozvedel, že teda bol. Ako všetky ostatné, tie prechody to už sú také štandardné, ale náš nebolo štandardný, lebo jak sme prešli hranice, sme stretli alebo teda narazili na nejakých alebo colníkov, alebo teda hraničiarov, pohraničiarov. A samozrejme vyskočil pes v noci o 3. 4. Tých, čo boli napredu, vodcovia tí prví zutekali. A tých troch, medzi nimi aj jeden Salesian, teda Kalafut, dve ženy a ostatní všetci Širinov. Utekajte, utekajte, utekajte. Ale kam utekajte? Nikto nevedel. A teraz v noci tma, rozbehli sme sa. A teraz ako sa dáme dokopy? Tak sme pokrikovali tak potichu. Kto je tam? Kto je tam? Kto je tam? A už sme našťastie, neviem akým zázrakom zasa, všetci, teda Saleziani po dvoch, sme sa dostali do kostola v Hohenau, to je iba mostom oddelené od teda Slovenska, a v tom kostole nás sa ujal ten pán farár, teda všetka čest, a povedal v poriadku, len sa teda musíte skryť u kostolníka, lebo chodia policajti, že kde si sa stali akési krádeže a musia hľadať týchto zlodejov. Takže sme celý deň tam museli pekne čumieť v zavretí a večer nás zobral pán farár a zaviedol potom k Salesianom. A Salesiani sa nachádzali v americkej zóne, tak nás zaviedol do tej americkej zóny. A odtiaľ už pán farár, ten bol už taký skúsený, my sme už boli neviem koľká tá skupina, takže nás v noci zasa na vlak, potom tam bol pripravený autobus, Amštetna, alebo kde bola tá posledná zastávka. A odtiaľ sme šli autobusom k tej demarkačnej čiare. A pri tej demarkačnej čiare nás autobus vyložil, zhasol teda svetla a my sme sa pustili potom takou poľnou cestou, až sme došli k miestu, kde pán farár povedal, keď prebehneme touto lúkou dolu, už sme v americkej zóne. Že dávajte pozor pomaly, že nám povedal americká zóna, jak sme mali nohy na pleci a všetci jak húf. A sme tam prišli k takej bránke, stop, hoj, halt, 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 halt. A on nám povedal, choďte ďalej, viete, oni nestrieľajú ani nič. No tak my sme šli ďalej, jak halt, nehalt, ale teda už keď nás chytil za túto zaštitu, sa nedalo ďalej. Takže tam sme nás teda potom Američania zobrali a odviezli do Linca, do amerického tábora, kde vlastne vyšetrovali, či sú to politickí, či sú to komunisti, či je to špionáž, či je to jedným slovom, tam sme padli potom do ich rúk. A už Don Fabera, ktorý chudák nás chcel ďalej viesť až do Talianska, tak to bolo aj šťastie, lebo už bolo december, snehu veľa. Aj tí, čo sa pokúsili prechádzať, nepodarilo sa im, lebo už nemohli ísť vysoko, lebo už bolo nebezpečné tam snehu. Jeden Čech prechádzal, spolubrat tiež, na vlastnú túto. A na jar ho našli teda už len pozostatky. Takže naši nechceli riskovať. Tak my sme zostali potom v tom americkom tábore až do jary. Tam sme sa učili nemčinu, taliančinu a karty hrali, keď sa už nedalo ináč. Takže sme sa dostali potom až v apríl, 1. apríla, nebol to žart, ani teraz nežartujem, sme sa dostali do Verony. A tiež vo Verone idem po chodníku, taká krásna peňaženka na ceste. Toto není možné, idem zobrať peňaženku. Peňaženka utiekla.
pozerám a tam boli chlapci sa chichotali. 1. apríl, 1. apríl na reku. Potom sme sa dostali do Turína. V Turíne nás prijal Don Taliga, samozrejme veľká oslava. A odtiaľ rovno do študentátu, lebo tak nemali sme ešte filozofické štúdia, hoci teda už maturitu sme mali všetci, ale nemali sme filozofiu celú dokončenú, tak tam sme sa učili filozofiu. A potom bola to aj výhoda, lebo sme mali na letné prázdniny, lebo tam sa nechodí domov na letné prázdniny. Študentát mal v horách pod Monte Rosa takú chatu, tak sme tam išli vybudovať, lebo keď to bola len taká menšia, naraz už nás bolo viac v tom postnoviciáte, tak sme tam budovali túto chatu a tam sme sa vlastne pripravovali potom na asistencii. Tak ja som sa dostal do Ivrej, tam, kde sa vyrábali kedysi Olivetti, všetky mašiny, teraz všetky tieto počítače. Tak ja som sa dostal ako asistent a tam vlastne začínali naši bývalí teda Salesiani, teda potom, ktorí sme vlastne už na Slovensku, oni tam prišli ako mladí, silní chlapci, tak robili tam tzv. Mariánsku cestu. V tomto tak mali, ten ústav je taký pekný, tak pod touto, už pred Alpami. A v tom ústave vlastne sa chystali kedysi naši bývali, a ešte zostala tá názov tej cesty, volali Sassoni, alebo boli zo severu pre Talianov, všetko, čo je od Alp hore, to sú Sassi, to sú Sassoni, a potom Sassoni, alebo také veľké Sassi, teda skaly vláčili, lebo to museli budovať celý taký podporný múr, takže ja som išiel potom teda do tej Sassoni a sa pozrieť, ako tí naši predchodcovia tiež prišli tam študovať a popri tom teda robili aj niektoré práce, ktoré dosiaľ tam ešte stoja. Po dvoch rokoch teológie, po dvoch rokoch asistencie v Turíne ma poslali ako do na Rebautenko, kde boli učni. Vlastne to bola škola, kde sa vychovávali naši spolubratia a koadjutori, ktorí potom išli do misií. To boli všetko misijné, aj Ivrea bol misijný aspirantát pre kňazov a Rebautenko misijný aspirantát pre spolubratov. Lebo tam sa vychovávali spolubratia a koadjutori, ktorí vedeli ako ako majstri s diplomom, že teda mohli potom fungovať ako majstri týchto dielní, ktoré potom zakladali v misiách. Mnohí, však vlastne všetci, čo doštudovali, išli na misie. Tam sa mi tiež stalo také nepríjemné prijatie, keď ma priviedol tam pán inšpektor, tak hovorí, tak zobral odtiaľ katechistu, išiel do Ivrej a ja zase z Ivrej som prišiel tam ako klerik na posledný rok asistencie. A on hovorí, tak zobral som vám vášho katechistu, a priviedol som vám tohto pretína. A ja som rozumel kretín. Ja som sa skoro prepadol pod stôl do reku, to je prijatie. Že zobral som vám kňaza a priviedol som vám tohto kretína. No ale tak potom ten sused mi povedal, čo sa stalo? No že toto povedal. Ale nie, to nie je kretíno, pretíno. Mali, že zobrali sme vám teda hotového a tento ešte len pretíno, že ešte nie je kňaz. Takže tam som skončil teda ten môj asistentský tento rok a teda potom som mohol ísť na štúdia teologické. Teologické štúdia sme robili vlastne v nedaleko Turína. V Turíne na Kročete už bolo toľko žiakov, že museli rozdeliť tí, čo prichádzali zo zahraničia, aby mali aj takú pobočku, lebo nemestili sa všetci, tak bol Lengo pri Ivreji, pri tej, kde som ja predtým robil tú asistenciu so študentmi. Bol tam nedaleko bol Lengo, taký starý bývalý, ako by kaštiel,
A v tom bolo vybudované práve miesto pre študenta. V tom sme boli väčšinou cudzinci, teda, ktorí prišli do... Ale boli medzi nami aj Taliani, tak napríklad Don Bertone Tarcisio bol tiež tam s nami ešte ako študent, samozrejme. A takže pre nás dali také dovolenie, že my nakoľko sme cudzinci a budeme potrebovať reči aj mimo taliančiny, tak nám dovolili, že sme mohli ísť do Nemecka. Pre nás je viac teda užívaná reč nemčina ako taliančina. Tak sme chodili na prázdniny niekde do Rakúska alebo do Nemecka. Tak ja som bol v Linci, tam, kde som začal ako utečenec. Tam máme dva ústavy. Tam bol predo mnou Klimo Poláček, taký teda schopný a hovorí, že poď, ja ťa tam tak uvediem. No. Takže v Sankt Severin som strávil dvoje prázdniny a potom ďalšie v Nemecku, tam ma zasa Don prívozník uviedol do týchto tajomstiev, týchto krajov. Bolo to pre nás výhodné. Napríklad ja, keď teda sme skončili teologické štúdia, všetci pripravovali, pravda, primície sem, primície tam. My sme boli za horami, za dolami, ani myslieť. To bolo v 59. U nás skončili 50. roky, ktoré boli práve najtvrdšie. Takže ani myslieť, že niekto z nás, my sme boli v tom kurze šiesti, čo sme ako končili. No ale už každý si musel nájsť miesto, kde ho tak najviac, by som povedal, poznali. Tak ja som chodil do toho Linca, takže ja som mal potom 59. V júli, práve na sviatok svätého Cyrila Metoda. Sice oni nevedeli o tom sviatku veľa, no ale tak pre mňa to bolo vzácne, že teda práve na ten sviatok som mohol mať primície v Linci, v Salesianskom dome. Tam bol pekná práca s mládežou, najmä s tou mládežou, jak bolo v Belgicku to hnutie mladé opera, teraz mi neprichádza tie skrátky. Jednoducho mládež operája, robotnícka mládež a to boli vlastne veľmi kvitnúce vtedy v Nemecku aj v tomto v Belgicku skupiny, ktoré naozaj brali ešte vieru s hlbokým presvedčením. Tak ja som mal tam, potom teda pripravil mi jeden pán direktor, ktorý ma mal tam teda ako cez prázdniny, vždy keď som vypomáhal, tak mi pripravil tie primície a potom ešte aj s Don Nádaským. Slováci z okolia, tam čo boli utečenci, alebo teda už dlhšie bývali, tak tí sme nám zasa z také slovenskej primície pripravili pre oboch. Takže aj keď sme ako kňazi, teď sme boli vysvetení šiesti, teda Don Šilhár, Don Nadasky, teda ja som bol potom, však potom máme z toho fotky, to si môžeme potom pozrieť, lebo už to ani všetko nepamätám. Ale vlastne my sme zostali ako voľní, teda že ešte sme nemali destinácie pevné, ale to bolo práve 59. Potom začínal teda už 60. rok a už sa myslelo, už sa aj organizoval príprava na 1000. výročie príchodu svätých Cyrila a Metoda. A my sme napísali taký list vtedy kňazom do Ríma, že my teraz skončíme ako kňazi, budeme vysvetení a nás pošľú niekde do Talianska alebo na misie do týchto. Že či by nemohol aspoň niekto byť k dispozícii aj pre chlapcov, ktorí by mali povolanie a chceli by študovať za kňazov. No a práve vtedy sa rozmýšľalo na tom a tí rímski kňazi práve za túto ponuku boli vďační, lebo práve oni niečo mysleli, že či by nemohli mať nejaký
nejaké miesto, kde by vydávali literatúru zasa. Lebo oni cítili, že na Slovensku chýbajú kňazi, ale bude chýbať aj literatúra, lebo ani spolok, ani nikto druhý nemohol vydávať náboženské, alebo len jednu za x rokov, aby sa nemohlo povedať. Tak vtedy každý sme dostali destináciu a ja som dostal ako destináciu do Ríma, do ústavu, misionárskeho ústavu talianského v katakombách, ústavu svätého Kalixta, tam bol študentát, a svätého Tarcízia, u svätého Tarzícia, teda v katakombách svätého Kalixta. A takže, tak ako naši teda predchodcovia, najprv sa zaradili s talianskými chlapcami a potom ako kňazi, teda alebo ako sa mohli už teda hotovi vrátiť na Slovensko, tak sme mysleli aj my, tak tu je študentát pre misie. Či tí misionári pôjdu do Afriky alebo pôjdu na Slovensko. Pre vás by to malo byť jedno, sme presvedčili. Tak dobre, tak nám prijali tam prvých chlapcov, ktorých práve Don Macák, Ludvík, poznal tieto utečenecké rodiny v tomto, v Rakúsku a v Nemecku. A tak na ročník 59-60 už mali tam piatich študentov v tomto škole svätého Tarcízia. A mňa tam poslali ako asistenta pre talianských teda chlapcov, lebo som patril do tej provincie, to bola centrálna provincia, tak ako asistent, už to bol ako teda kňaz, ale ma poslali ako asistenta tam, a že zároveň sa môžem venovať aj tým chlapcom. Takže vlastne tak začínalo to dielo svätého Cyrila a Metoda, ústav, ktoré malo tie ciele, jednak výchovu, tie, čo mali aj svätý Cyril a Metod, výchovu mladíkov, ktorí doviedli, do Ríma boli vysvetení, knihy, ktoré preložili a dostali povolenie slúžiť v reči ľudu už pred 1100 rokmi pred Vatikánskym koncilom. A potom zasa starostlivosť o tých Slovákov, čo boli... V Amerike sme mali spustu slovenských obcí, práve že tí, ktorí emigrovali aj s kňazom, tam sa zachovali tie obce slovenské, ešte dodnes sú tie kostoly, ktoré oni postavili, iba že už nie všetky patria Slovákom, lebo už mládež. Ale kde sa najdržšie udržal ten slovenský, vlastne bolo skoro toľko Slovákov v Amerike ako v slovenskom, teda na Slovensku, keď v tých 39. rokoch. No, takže ešte aj teraz boli tie stopy a boli niektorí tí kňazi veľmi aktívni a chceli teda, že aby aj oni mali kňazov slovenských tam ďalej. Ako ich budete mať, keď... Takže toto bola tiež ako úloha, že aby sme sa starali aj o tých Slovákov, ktorí sa nachádzajú v emigrácii, aby mali teda slovenských kňazov, ktorí ich teda si zoberú osobitne na starosť. A ako tí americkí boli takí takí vďační, že keď tam prišiel monsignor Tomko, už keď sa začalo hovoriť o ústave, tak úžasne boli naradostení a vlastne pre nich tá oslava svätého Cyrila a Metoda, to 1100. výročie, bolo akoby takým pútákom práve, že budeme mať v Ríme ústav, kňazský ústav a knihy, kde sa budú vydávať, kde sa pôjde v tých šlapajách, tých Cyrila a Metoda. Takže vtedy pán biskup Grudka prišiel na druhý Vatikánsky koncil. Vtedy práve, lebo 3 roky sa to pripravovalo, pravda, tá pripravovaná, a v 62. Bola prvé stretnutie biskupov pre Vatikánsky koncil a pán biskup Grudka prišiel teda tam a stretol sa s kňazmi slovenskými, ktorí teda tam pripravovali práve tieto plány, že len ako jedine mali ako podporu jedine tie intencie omší, ktoré oni slúžili. No, tak to bolo veľmi málo na to, aby sme mysleli na nejaký ústav. A pritom rozhodli sa, že nejakým spôsobom sa musíme pustiť do toho.
pán biskup nás navštívil, už vtedy nás bolo v toľko, že ten direktor toho Santarčiče povedal, pozrite, za chvíľu tu budeme mať slovenský ústav. Vy musíte ísť niekde, lebo nám, už nás bolo vyšli 10, 13, lebo koľko, že my potrebujeme miesta pre našich, takže dali nám také staré divadlo, kde aj taká kaplnka, hneď ak sa vchádza pri kostole Quo Vadis. Pri Quo Vadis, presne z nej je vchod do katakomb a hneď prvé dve budovy boli to, také staré divadlo, kde bolo oratórium kedysi, ale už nefungovalo, aj kaplnka. A tam sme začali teda vlastne ako, čo sme mohli, preniesli sme si z toho ústavu, čo nám dali a ostatné sme si teda postupne doplňali. Takže už sme tam mali aspoň skoro 20 týchto žiakov a vtedy prišiel tam pán biskup Grudka, on bol americký biskup, ale slovenského pôvodu a hovoril dosť pekne dialektom, potom sa učil už aj teda slovensky rozprávať. A on povedal takto, naši Slováci chcú vybudovať nejaký pomník tomuto tisícročiu. My tu vidíme, že vlastne nie je pomník mŕtvy, ale mali by sme možnosť postaviť živý pomník, v ktorom sa bude robiť tá istá práca, ktorú robili Cyril a Metod pre Slovensko. Keď prišli teda pre Slovensko, pre Veľkú Moravu. A preto naozaj my berieme si na srdce túto vec a toto bude pre nás cieľ. Ako zlatá nič celej prípravy na tisícročie bude Ústav svätých Cyrila a Metoda v Ríme. A ja vám zaručujem, že teda, čo sa týka krytia ekonomického, my to hradíme. A zasa, čo sa týka úradných vecí, to je na vás. Ale nemajte strach, choďte teda s tou istotou. Monsignor Tomko potom chodil a tiež ohlasoval aj po iných týchto. A fakt je, že jak sa dostali potom tie dovolenia, samozrejme to je už niečo komplikovanejšieho aj vo Vatikáne, aj s talianskou vládnou stranou. Ale jedným slovom, od decembra, keď prišiel pán biskup Grudka a teda dal tento prísľub, ešte 6. decembra sme mali výkop, slávnostný výkop už na mieste, kde dostali pán Medový, ktorý bol v tejto dieceze Suburg Urbi Caria, to je Porto Santa Rufina. V tej dieceze tam našiel terén, kde sme mohli začať už kopať. Pán biskup Grudka prišiel, robil sa tam prvý výkop a v septembri nasledujúceho roku bola tam už vysviacka. Nebol ešte kostol aj komplet, ale už sa mohla robiť vysviacka tomu. Takže vlastne ako taká zlatá niť, ako taký zlatý klinec celého tisíctého výročia bol práve tento ústav svätého Cyrila a Metoda, ktorý vlastne aj ukončil tú púť cyrilometodskú, ktorá bola organizovaná práve na dni pred 14. a 15. septembrom. A my sme mali to šťastie teda, že naozaj už miesto starého divadla s týmto sme mali k dispozícii, samozrejme ešte sme museli počkať, kým sa všetko zariadilo, ale existoval ústav, ktorý mal teda tieto úlohy. Výchovu kňazov, vydávanie kníh počnúc od misálov a breviárov až po teda modlitebníky, nábožné knihy, ktoré všetci v tých časoch dostali a teda, ktorí prišli do Ríma, najmä 69, 8, 9, si mohli naozaj nabrať, koľko potrebovali. A potom teda tá starostlivosť o Slovákov, čo boli teda zahraničí. A aj, to už zaiste Don Šilhár bližšie sprístupnil, o tých, ktorí prichádzali ako turisti, alebo ako návšteva teda Ríma, mali k dispozícii tých, ktorých vodili, alebo ktorí sa postarali, aby mali kde spať a kde teda ubytovať. Takže ja som sa teda dostal do tohto ústavu tak, ako že príde slepá kúra k zrnu. Takže tam som prakticky bol až do 82. roku. Od 60. teda ako
Tak raz som robil tohoto ekonóma, raz som teda vyučoval matematiku, alebo teda tie predmety, ktoré bolo treba. Ale jedným slovom, mali sme ten základ, v ktorom sme mohli už ozaj pracovať na plné obrátky. Samozrejme, Československým úradom to vadilo. A keď boli tieto pohovory medzi Vatikánom a tými, teda, ktorí ich viedli zo strany Československej, tak oni žiadali ako prvú vec zrušiť ústav svätého Cyrila a Metoda, lebo sa mieša do našich vnútorných záležitostí. Vatikán povedal, to musíte ísť za biskupom, v ktorého teda biskupstve ten ústav stojí. Pápež nemôže rozkázať, alebo biskupovi ty toto otvoríš, toto zavrieš. V každej diecéze je zodpovedný biskup. Choďte za biskupom, ktorý je kardinál Tisserand, to bol Francúz, jak ešte takého teda aristokratického pôvodu. A tým ani sa nikto neodvážil s ním hovoriť, lebo naozaj mal tam niekoľkých slovenských kňazov, ktorí boli príkladní a bol nadšený a ten nás bránil, kde len mohol. On sám potom robil aj vysviacku ústavu. A prvý kameň, teda ako základný kameň, ešte požehnal Ján 23. a hovoril nám, ponáhľajte sa, ja by som ho chcel ešte teda požehnať. A to bolo, keď nám požehnal kameň, to bolo 15. alebo 14. mája, ale on potom zomrel a už bol Pavol VI, keď koncíl išiel pravda ďalej. Pán biskup prišiel často, keď prišiel na koncíl, prišiel aj k nám a teda sa nám podarilo tam teda naozaj vytvoriť také centrum, jednak, že to bolo také centrum slovenskej zemi a vlastne aj všetci tí misionári, ktorí nemohli ísť v tých časoch na Slovensko, lebo nedostali povolenie, tak prišli tam stráviť ten čas, čo mali k dispozícii, aby aspoň trošku sa po slovensky, teda... Jedna sestrička tam prišla celá šťastná, že teda nepustili ju, ale že keď môže si u nás... A už sme sa aj pýtali, tak sestrička, ako sa máte? No, výborne. A že vy ste odkiaľ, sestrička? Vy ste Slovenka? Nie, páter, ja som Uhorka. Ako Uhorka? No, ja som odišla z Uhorska. Ja ti reku, sestrička, ale odvtedy už je Československo, bolo... A nie, ja som Uhorka, ale teda hovorila perfektne slovenské, aj kde sa narodila a tak ďalej, to bolo... Len ona chudera už toľké roky, čo bola v cudzine, ona to nesledovala, ale perfektne slovenské hovorila. No, tak sme mali aj Uhorky tam. To je ten. No, 82. Práve to bol čas, kedy sa zatváral dom v Belgicku, ktorý mal dom Strečanský. A prišiel Janko Tocky do ústavu a vo Švajčiarsku nám zomrel, ani však zomrel v Ríme, lebo sa prišiel liečiť do ústavu. Dostaný pán Dominikán Krivý, otec Pius Krivý. A jedna táto misia v Švajčiarsku bola prázdna, teda nemali misionára. Tak prosili, že či by nemohli poslať z ústavu niekoho, kto by teda išiel na jeho miesto. No tak naši sa dohodli, že tak dočasne, kým sa nájde teda vhodný misionár, že tam pôjdeme ja aj s Don Ludvíkom, lebo Ludvík bol trochu chorý a už potreboval si trošku oddychnúť, takže pôjdeme tam. Aj sa nám to podarilo vybaviť pred týmito úradmi švajčiarskými, takže ja som prešiel potom ako misionár Slovákov vo Švajčiarsku. Tak keď zomrel v Ríme páter Krivý a bolo treba nájsť toho misionára, tak sme povedali prechodne, kým sa nájde misionár, pošleme tam teda Don Macáka a mňa. Tá Bacák už bol v tomto, v penzijnom veku, tak toho oni tam ako neprijali ako misionára, lebo oni berú len v tomto aktívnom
veku, tak ja som figuroval ako misionár a on zasa figuroval ako direktor domu. Takže sme boli obidvaja direktori, on jedno a druhé. Nevedeli sme, kto komu je podriadený, no ale tak každý sme mali svoj rezort. Tak on vtedy ešte pokračoval vlastne ako v tých prácach, ktoré konal v Ríme. On bol v Vatikánskom rádiu, nejaký čas som aj ja tam s Ravkom pomáhal ako speaker, ale on pokračoval ako pater Bohuslav a bol veľmi počúvaný aj na Slovensku. A práve cez neho sa dostávali adresy, na ktoré si žiadali knihy v ústave a podobne. Keď sme však videli, že do ústavu sa knihy vracajú, tak navrhli, aby sme aj my, misionári, z našich misií, jednak cez tých, ktorí prišli navštíviť príbuzných, a jednak cez obyvateľov, teda tých krajov, kde sme, aby boli zainteresovaní, aby videli, že ako to ide u nás. Že my sme im pripravili balíček a oni pod svojim menom ho poslali. Takže jednak to bolo teda nepríjemné pre tých na pošte poslať ho naspäť, keď nechceli, lebo vedeli, že to automaticky ide do nejakej rodiny a teda sa to rozšíri po nejakom, dokonca z fary, pán farár, ten to mohol dokonca vyhlásiť. Takže boli takí opatrnejší. Takže ten Bázel nám bol vhodný preto, ako z ostatných misií, ako z Cirichu, ako z Ženevy, potom z Mníchova a z iných misií, teda aj z Viedne posielali, tak aj my sme začali vlastne túto apoštolát, okrem toho apoštolátu medzi Slovákmi. V tomto sme robili aj ten apoštolát knihy. A vlastne Janko Gazdík, ktorý mal na starosti vtedy túto posielanie teda, nám posielal tak každý týždeň alebo dva tie knihy, ktoré nové vyšli a my sme postupne robili balíčky, ktoré sa potom na Slovensku posielali. Teraz ja mám hore jeden celý kufor, v ktorom vlastne mám také, by som povedal, relíkvie alebo teda výsledok toho, čo sa vlastne tam udialo a ako to všetko pochodilo. Tak tu mám napríklad dokumentácia o posielaní náboženskej literatúry. Otec Ernest, keď odchádzal, mi dal na starosť, že aby som tak spravil taký prierez tým, čo mám, tie dokumenty o posielaní. Takže máme tam, to si potom môžeme pozrieť niekedy s kľudom, tam sú teda listy, čo odpovedali na ohlas, ako ohlásenie na Vatikánske rádio, že ktorí chcú listy. Obsah zásielok, ktoré potom nedošli, teda pretože boli neprípustné. Tak, a potom aj ja som si zachoval všetky tie vrátené balíky, tak mám celý teda štos toho, ktoré sa nám vrátili. Potom boli, mám tam aj tie ričevúte, teda že dokladované, ktoré knihy, kedy, koľko bolo posielané. Potom tam je skedár, ktorý mal Ľudvík s týmito dobrodincami, čo boli z Rakúska, z Nemecka, a ktorí mu jednoducho preposielali tie knihy, že ich prebalili a posielali oni pod svojim menom, aby to nebolo len s naším týmto. A máme tam dokumenty o tom, čo sme potom robili, keď sa nám niektoré knihy začali vrácať. Najmä keď sa už vrácali, tak teda hojne. A tu máme zasielky, teda tie dokumenty sú o tých, čo boli doručené, o tých, čo boli z Prahy vrátené, o tých, čo boli brakované, to znamená, knihy vybrali a my sme tam vždy priložili nejakú čokoládu alebo niečo, aby sa to nezdalo, že je to len kniha, tak to doručili, ale dali tam taký lístok, že z tejto zásielky boli vybraté tieto knihy, ktorých užívanie a príjmanie je v Československu zakázané. A potom boli tam také, čo boli bešlák nám. Je to zhabané. Literatúra, ktorá bola celá zhabaná, aj so všetkým, aj s týmto. A zásielky prihlásené za stratené. Niektoré jednoducho, aby
možno už nejakým spôsobom si ich tam predsa len podali, tak tie označili ako stratené a za tie nám museli zaplatiť ako náhradné pošty. Tak samozrejme, pokiaľ sa dalo, my sme z tohoto zo Švajčiarska snažili robiť, aby to bola nielen teda pastorácia tých, ktorí sú tam, ale aj túto pastoráciu. A teda môžem povedať, že tam išlo cez 2000 balíkov a v každom bolo okolo 3 až 5 kníh, okrem keď išla Biblia, tá bola len jedna. No ale tak to boli všetko, a to mám presne dokumentované, kde, koľko, kedy, takže to je, práve som rozmyslel, či sa to nejakým spôsobom aj nedá použiť, aby sme aj ukázali tým, ktorí sú zodpovední za teda posielanie kníh pošty a tak ďalej, čo sme my robili. Ja som zobral normálne balík a zamiesol som na poštu. Prečo ste mi vrátili tento balík? No, napísal som sťažnosť na poštu, tento balík bol teda poslaný poštou a nebol doručený. Alebo bolo napísané, takže normálne ja som protestoval na tej pošte, kde som podával. Na okresnej pošte, lebo niekedy sme posielali aj z okresnej pošty, lebo oni aj tak závisia. Keď nestačilo na okresnej pošte, máme potom sťažnosti na krajskej pošte, lebo to oni sú rozdelené na kraje. Dokonca som navštívil jedného tohoto, no Bundestag, jak sa volá, poslanca v Bundestagu katolického. A normálne sme mu podali, že pozrite sa, vy tam v Bundestagu máte aj medzinárodné tieto. Tu máte dokumenty, ako sa zachádza u nás s knihami. A to som mu poslal napísané, tak on potom musel teda v mene Bundestagu odpovedať, že prečo a ako to tak u nás ide. Takže to bola tá práca, čo sme tam robili, aby sme burcovali, že teda čo sa dá, my chceme, my nastojíme na tom, aby to aj druhí videli, že Československu sa s knihami teda zachádza. Ako potom, nemám to tu teraz, ale tam vedľa Don Hlinka vydal taký veľký leták, že tak strigy, alebo jak sa povie, v Československu. A je tam taký oheň, na ktorom sa pália knihy. Takže ako sa kedysi pálili, tieto dneska sa pália náboženské knihy a teda robia si s nich napriek, že podpísali deklaráciu v Helsinkách, že medzinárodné právo poštové tieto platia a napriek tomu, že takto sa zachádza s knihami. Takže pokiaľ sme mohli, robili sme aj túto úlohu, že sme teda búchali na svedomie tých, ktorí ešte mohli nejakým spôsobom zasiahnuť. A mám tam odpovede od všetkých týchto inštancií, ako museli teda potom reagovať a obracať sa na tieto úrady naše, aby im nejako odpovedali. Takže mám viac odpovedí aj z Prahy, aj od týchto úradov, ktoré niekedy možno bude vhodné dať niekomu, aby urobil o tom taký, som povedal, lepší prehľad, že koľko sa vtedy z našej strany pre tieto knihy aj vôbec našu prácu. Dokonca bol moment, kedy sa začalo hovoriť, že v Taliansku ten eurokomunizmus začína dostávať zelenú, tak normálne sme sa rozhodli, že ak by sa stalo náhodou, že aj v Ríme by tento ústav padol, ako padli tie u nás na Slovensku, tak sa počítalo, že ako teda náhradný tento by bol v Bázli. A vtedy sme podali aj žiadosť, aby sme mohli dostať aj my, Saleziani, ako že sme normálny salesianský dom, lebo zatiaľ sme boli len v komunite talianskej v Cirichu, tak sme žiadali, aby nám dali možnosť aj teda byť ako samostatný dom pre Slovákov. To už bolo v 87., teda keď to prišlo na túto na realizáciu, ale normálne bol teda jak sa volá, no, vyhlásený tento ústav, normálne zaradený medzi teda kanonicky erigované ústavy ako Slovenský ústav v Bázli.
Samozrejme, keď moji po dvoch rokoch odišli, keď sa stala teda zmena v tomto, v republike, som zostal tam sám, tak inšpektor povedal, tak pozri sa, u nás na Slovensku sa veci zmenili, nemá zmysel, aby sme my otvárali ústav, alebo držali otvorený ústav v zahraničí, tak ako sa zrušil ten v Ríme, lebo už nebol, gymnázium nebolo potrebné, lebo máme gymnázii dosť, takisto aj tento. Takže prakticky až potom bol aj tento ústav zrušený, lebo už prakticky. Misionár síce zostal ako misionár, ale už nie ako samostatný salezianský dom, ale ako súčasť cyrišského domu tej komunity. Tak tam som pracoval tých bežných, by som povedal, prácach takejto misie, čo tam je, tak na misii. Vydávali sme sa tam časopis, teda Hlas misie. Potom mávali sme ako misionári stretnutia, jednak v Ríme, alebo aj v poli, teda každý raz misionár vo svojom tomto revíre. Prišli sme, aby sme tak poznali aj tie ostatné misie a medzi sebou tí Slováci, aby komunikovali. Potom otec Bohuslav pokračoval v tej práci, čo mohol. Dokonca, keď jeho brat Ernest v ústave prestal byť direktorom a Ľudvíkovo zdravie išlo do Lúvodov, tak on prišiel potom tam a pokračoval on tú prácu. Teda pripravovali práce Bohuslava a vysielali odtiaľ. Teda nie odtiaľ, ale posielali odtiaľ do Ríma. Takže potom to bola potom práca na Mariánskych púťach. Tam normálne, však to teraz títo misionári, čo ešte pokračujú, to sú tie Slováci, čo mali tie Mariánske púte. Každej misii, už to sme sa snažili byť spojení a jedni s druhými. S mládežou a s jubilantmi, to každé jubileum sa slávilo potom na misii, aby to bolo aj niečo, že čo tých ľudí držalo tak trošku pokope. Teraz je tu mládež, sme mali jednak v misiách a jednak sme mali letné a zimné kolónie, alebo ako sme to my volali, tábory. Takže v tomto sme mali v Calambrone pri Píze, tam sme mali jedny sestričky, ktoré nám teda dali k dispozícii na 3 týždne ich teda zariadenia. A tam sme chodili s tými deťmi, ktoré každý chcel ísť k moru. A všetci teda tohoto zelenia a tohoto vzduchu čerstvého sme mali dosť. Takže tie 3 týždne pre tie deti bolo naozaj takým. A nešli len deti, ale šli aj rodičia, lebo oni boli šťastní, že mohli ísť spolu. A tak my sme mali starosť o deti. A oni zasa tak trošku kontrolovali na zároveň. A mnohí, ktorí ani do kostola nechodili ani cez rok, tam sme mali každý deň svätú omšu a vždy boli všetci tí, čo tam boli. Nikto ich neverboval ani neprikazoval. A našťastie tam som mal dobrých spolupracovníkov, tam bol Štefko Turanský, potom aj Tibor. Aj keď som ja odišiel potom ako misionár, vlastne pokračovali tieto. A ešte pokračujú aj teraz za tých misionárov, ktorí sú tam. Takže na tých kolóniách, to je zasa mám na tých natočené už aj na to, tie deti sa tam vlastne učili slovensky a mávali sme také večierky, tak bol večierok slovenskej poézie. Každé to dieťa jednak sa učilo slovensky a jednak sa naučilo aj recitovať. Alebo mali festival slovenskej piesne. Každé prednieslo alebo zaspievalo nejakú slovenskú pieseň a vlastne to jednak vyplňalo naše večierky. A jednak to bolo užitočné pre tie deti. Niektorí povedali, že my sme hovorili s nimi medzi sebou po slovensky, rodičia, keď sme nechceli, aby nás deti rozumeli. Len už potom, keď prišli z tábora, už si to nemohli dovoliť, lebo za tie 3 týždne sa tie deti medzi sebou a s nami naučili toľko, že sa s tými rodičmi dohovorili. Takže to si veľmi cenili. Aj po tej náboženskej stránke, tam bola každý deň svätá omša, a teda, že celé obyvateľstvo teda pristupovalo k sviatostiam. Takže to si musíme ozaj ceniť, že aj keď to bolo náročné alebo nákladné, ale teda urobilo to svoju túto.
národné oslavy, tak my sme to Slovensko cítili trošku väčšmi, aj keď teda bolo ešte Československo, ale tak my sme vychádzali práve z tých tradícií, že už teda jeden slovenský štát existoval, takže mali sme na čo spomínať. Biskup, bázelský biskup sám si to veľmi cenil a tieto slovenské komunity navštevoval pravidelne a bol tým nadšený, že teda tá práca, aj keď, lebo ich úmyslom bolo, aby sme ich čím skôr zapojili do ich farnosti. Lenže keď tie farnosti už išli šriegom, že ľudia na konci nevedeli, či boli na omši alebo na nejakej manifestácii, tak už potom radšej chodili na naše omše, aby teda zostali ešte vernými kresťanmi. Národné oslavy, vyslanectvo, letné tábory. A potom teda máme z toho diapozitívy a zábery, takže aj to sa môže použiť niekedy. V Bázli, teda alebo vo Švajčiarsku je prax, pri 65. roku koniec, misionár, nemisionár, je pracovné miesto a musí byť uvoľnené. No, takže ja som potom už išiel, už bolo po revolúcii, takže som mohol sa vrátiť teda aj ja na Slovensku, keď už som videl, že prišiel tam jeden misionár, ktorý bol vlastne zo Slovenska a vedel, alebo teda žil ako tento utečenec v zahraničí, takže mal výhodu, že bol Slovák, vedel po slovensky, už teda poznal aspoň tri reči, štyri spoločné, teda čo sa tam hovoria, a okrem toho bol aj v švajčiarskej garde, ako teda, tak som to odozdal misiu jemu a potom som sa vrátil, ešte som dochádzal tam prevážať veci, čo som mal tam, ako, a vrátil som sa na Mamatejovú. Je ťažko tak z voleja odpovedať na otázku, čo najkrajšie. Ale rozhodne ten moment, že my sme si mysleli za hranicami, že vlastne dielo na Slovensku je pochované a že budeme my, ktorí znovu budeme zakladať dielo. A vlastne, keď sme prišli sem, sme zbadali, že je tu nový štýl. Je od nás trošku odlišný, ale tá živosť, tá vitalita bola teda ozaj úžasná. Aj tie mládežnícke podniky, čo sa robili, povedzme, ísť do, na púť do Levoče. Som presvedčený, že mnohí naši spolubratia organizovali v svojom prostredí a že my na západe sme zostali úplne ohromení, že my sme rozprávali o prenasledovaní cirkvi na Slovensku a tí nám hovoria, veď my tu nedostaneme toľko mládeže, aj keby sme čo robili. A ako je to možné, že vy hovoríte, že sú tam prenasledovaní? Niekedy nás to tak mýlilo a by som povedal, nechcelo sa nám to ani veriť, že ako je to možné, teda, že takéto niektoré pozitívne, úžasné tieto ťaháky, by som povedal, sa dostali na západ a mnohí boli tým úplne teda šokovaní, že tá mládež dostávala od niekoho tie správne impulzy, ktoré potom vedela premeniť aj na náročné. A my sme práve za to aj v ústave, keď sme boli, nechceli príliš dávať najavo, že sme my Saleziani, ktorí tam máme takú úlohu, ako sme mali. Počnúť prekladmi, výchovou mládeže, vydávaní kníh, krášľovaní kníh, teda aby vychádzali v dôstojnom šate. Nechceli sme dať príliš do evidencie, že je to salezianská práca, práve preto, že sme sa obávali, že či potom Salezianov nebudú nejakým spôsobom brať na mušku, keď im tak záležalo na tom, čo sa robí vlastne v tom ústave. A či by sa ten ústav nedal teda eliminovať. Takže my sme si uvedomili, že aj keď to nebude snáď cítiť, že aj Saleziani sú tam, alebo že sú tam tou chrbtovou kosťou, ale radšej sme teda nechali na zodpovedných, aby bolo vidieť, že
my nepracujeme pre nejakú propagandu, ale že pracujeme tam s tým úmyslom, aby naša práca tam bola skromná, ale zároveň, aby sme nesťažovali situáciu tých, ktorí tu na Slovensku by boli na tom trpeli. Ja som nikdy nesníval, že sa dožijem 80-ky a keď tu bol Don Bosco jeho pozostatky, tak som mu tak šepkal, reku, vo veku som ťa predbehol, ale v svetosti nie. Nemôžem povedať, že teda som premrhal tých 80 rokov, ale myslím, že každá doba má svoje parametre a niekedy nedá sa premeniť alebo prevaliť, ako sme si my mysleli, že teda po 40 rokoch založíme tie internáty, čo sme mali, budeme mať plný noviciát a tu sme našli celkom iný štýl a bol súčasný dôležitý. Je dôležité pre nás, aby sme samozrejme nestratili vieru v zmysle, že na prvom mieste je viera, nie spoločnosť. Spoločnosť je natoľko hodnotná a cenná aj pre cirkev, nakoľko pracuje pre cirkev. A keď samozrejme sa niekedy sústredí všetko na ihrisko, alebo nehovorím všetko, ale teda to, čo má fungovať ako cesta k viere. Myslím, že aj tento spôsob ešte nie je definitívny. Že tak ako náš spôsob bol, teda bolo, že všetko sa robí v ústavoch. Bolo nedeľné oratórium a všetko sme chceli na tú nedeľu, okrem omše teda, všetko to do hračkárne a tak ďalej. Hnevali sme sa na skautov, ktorí vodili mládež do prírody a teda odvádzali nás, alebo ich, od tej našej činnosti. Lebo my sme všetku činnosť vyvíjali v dome. Dneska toto naše oratórium v nedeľu je prázdne. Pretože alebo sú v tomto, na Brezovke, na chate, tí, ktorí majú nejaký podnik, alebo povedia, veď nedeľa je jediný deň, kedy tie deti môžu byť s rodičmi a tí rodičia sa môžu s nimi stretnúť. Takže ich nechceme vyťahnuť my za ten kus kože, aby behali za futbalom, keď vieme, že je potrebnejšie, aby tak otec, matka, deti, aby boli jeden deň naozaj pre seba. Takže myslím, že toto je aj dneska odkaz budúcnosti. Možno aj tento štýl chatový sa pominie, lebo to bola potreba tých čias, kde sa ináč nedalo. Možno sa dať iný spôsob, ale aby sa nestratil ten cieľ, ozaj tá naša výchova je vlastne pomocou rodiny a keď vieme, že tá rodina je schopná, tak sme skôr za to, aby tí chlapci rástli, žili v tej rodine, ale keď zasa je nedostatočná, tak sa my môžeme postarať o to, doplniť to, čo tej rodine chýba, ale myslím, že v tie bežné dni je to tiež možné, takže vidím, že tie stretká, aj keď nie sú vždy vedené najschopnejšími animátormi, ale teda sa aspoň snažia, sú užitočnejšie, ako keď im ja chcem povedať nejakú kázeň, lebo je to ich kamarát, ktorý ich teda ľahšie presvedčí o veciach a padne to hĺbšie, to zrno, a sklíči možno rýchlejšie ako moje, ktoré by som tam chcel jadať. A preto hovorím, naozaj Don Bosco ideály sa dajú zhrnúť do tej Dami Anima, etc. Tohle. Tá duša je predmetom jeho námach. A to už povedal Hviezdoslav, keď písal Odu na vesmír, tak sa pýta, zriem svety, vstávajú a zapadajú lože, sú hmoty podoby, preto idú v zmar. Ja však smiem zavolať non omnis moriar, ja celý nezomriem, ja čer smiem. Čože vesmír povieš na to? Hviezdoslav, ktorý povie, háda sa s vesmírom, povie, ty si chúďa, veď ty zakrátko skončíš. Vesmír, celý vesmír. Ja však smiem zavolať non omnis moriar. Teda mám v sebe život, ktorý neskončí. A som presvedčený, že aj tí, ktorí dneska hľadajú náhrady a chcú vybudovať nebo na zemi, sa hovorí, že keď sa o to ľudia snažili, v najlepšom prípade bol z toho očistec, ale teraz bohužiaľ to ide ešte ďalej ako z toho očistca. A som presvedčený, že pravda sa nedá
zakrývať do nekonečna, ale ja som pravda, cesta, život, takže aj keď budeme snáď niekedy znechutení, ale Pán Boh nechce od nás, aby sme ani on nemal veľké úspechy, zomrel ukrižovaný, ani my si nečakáme nejaké oslavy, ale veríme, že Božia cesta je tá, ktorá potrebuje aj tých, ktorých Pán Boh povolal, aj keď bez nich si poradí, ale už to, že sa rozdelil s apoštolmi a prijal ďalších, je znakom, že chce aj tie talenty, ktoré nám dal, aby sme ich použili tam, kde nás postaví.